Príhovory profesora Štefana Kaščaja. Každý z nás je tvorcom predstavy o blízkej budúcnosti. Protirečenia čo do počtu, o kvalite nehovoriac, narastajú. Ako by sa mal zrútiť svet, ako by nebolo východiska zo zapletencov neustále opakovaných nárokov bez ohľadu na vlastnú zásluhovosť. Chcem, nechcem, výchrice faloše a nepokojov nemajú konca ani vo sviatočných dňoch. Na jednej strane rozbehol sa automatizmus blahoželaní k sviatkom medzi odoslanými želaniami. Žiaľ, automatizmus nevníma fakty, ktoré prebiehajú v čase, ale ani nevnímaním skutočnosti, že mnohí z adresátov už medzi nami živými bytosťami nie sú. Čo je paradoxné, precízne formulované blahoželania sú často iba spoločensky požadovanou formou konkrétneho obsahu, týkajúce sa osvojených zvyklostí toho, čo sa patrí, aby nebolo pochybností o našej spoločnej veci, o spoločných myšlienkach a presvedčení. Aby sa to neopakovalo, je žiaduca každoročná kontrola zadaného adresáta. Avšak takáto požiadavka iba zvyšuje náklady vynaložené na daný systém. Denné peripetie mi navodzujú obavy z povrchnosti a rastu nedôvery medzi ľuďmi a neurčitosti ako dôsledku zlyhávania človeka. Postupne sa stráca podiel rozhodnutí človeka o svojom vlastnom živote, pretože detaily samozrejmostí aj vo vlastnej práci sú nadirigované a určujú, čo je správne a čo nie. Komplikujú sa vzťahy medzi ľuďmi, zanedbáva sa starostlivosť o deti, zlyháva ich výchova a vzdelávanie. Rodičia často aj v pracovnom živote sa vzdávajú svojich pôvodných ambícií. Prispieva k tomu nekonečné opakovanie mediálneho spravodajstva v priebehu uplynulého dňa. Ako sa prieniku nechceného ubrániť? Mám osobnú skúsenosť vyplývajúcu z množstva úloh, ktoré neznesú odklad. Napríklad ďaleko v mysli od politicko-ekonomických šarvátok som sa venoval opakovanej redakcii môjho práve vydaného signálneho výtlačku trilógie, zaoberajúceho sa na vyše 500 tlačených stranách ekonomickou diplomáciou vo vzťahu k produkčnej praxi. Popritom pri vnímaní existencie nezhôd v krajinách v našej priestorovej blízkosti, ale aj v krajinách iných svetadielov. Šťastím pre človeka môže byť aj úsilie, odhodlanosť a konkrétne tehličky vysnívaného monumentu znalostí, ktorými človek koná dobro na prospech ľudí vnímajúcich a presadzujúcich všeľudské hodnoty života. Šírenie znalostí uľahčí koncentrácia na realitu vlastných možností každého človeka a zjednocovanie sa pri prekonávaní nepriaznivého okolia vlastnou tvorbou a produkciou. Napriek tomu, že dnes je všetko náročnejšie ako v minulosti, jednoduché riadenie hoci aj menších pracovných tímov sa viac ako inokedy stáva závislým od ľudí, ktorí v mnohých prípadoch nezvládajú nápor udalostí stále viac a viac, hroziacimi katastrofami. V prvé dni nového roku v súlade s očakávanými predpoveďami je dôležité nepremrhať drahocenný čas v oponentúrach stojacich na vágnych základoch zdôvodňovaných demokraciou, do ktorej sa môže všeličo pribaliť a tak aj odpútať pozornosť od hlavného ťahu nespokojnosti.